Keby sa ma niekto pýtal na najväčšie prekvapenie v slovenskom týme na majstrovstvách Európy v kulturistike, fitness, body fitness a tak ďalej, juniorov a master za žien, určite by to bol Erik Halaška. Erik, ja som o tebe počul od Ľuba Hečka, myslím, že asi 2 alebo 3 mesiace dozadu. On ma na teba upozornil, len bohužiaľ my sme nemali čas za tebou prísť, takže ja sa ospravedlňujem týmto, ale forma, ktorú si ukázal, bola výrazne lepšia, ako som očakával. Navyše, vďaka tejto forme a vďaka fakt veľmi precíznej prezentácii sa ti podarilo zvíťaziť a získať titul majstra Európy v kategórii klasická kulturistika juniorov. Je to tak? Áno, áno. Je to pravda. Dobre si pamätám. Bolo by zaujímavé niečo o tebe povedať. Skús sa približiť našim návštevníkom, našim divákom, ktorí chodia k nám na East Labs. Kto je vlastne Erik Halaška? Tak ahojte, moje meno je Erik Halaška. Mám 19 rokov, pochádzam z Nitrianskeho Rudna, blízko Prievidze. Posilňujem, vlastne kulturistike sa venujem približne 4 roky. Môj prvý štart v Saxte bol v roku 2011, kde som vlastne bol na súťaži vo Svidniku a potom v Zuberci, kde som zvíťazil aj ako dorastenec a potom následne ako junior. Vlastne štartujem za klub VT Technika Liptovský Mikuláš. Môj tréner je Lubomír Hečko a vlastne toto bol môj vrchol, čo sa týka súťaženia. Pred troma týždňami som ešte súťažil v Hnušti, kde som taktiež bol v klasickej kulturistike a tam sa mi tiež podarilo vyhrať a nominovať sa na Európu. Ja som ťa mal možnosť dobre si odsledovať na súťažnom pódiu tu v Santa Zuzane. Ja viem, ktoré sú tvoje prednosti a ktoré sú svoje slabiny, ale čo ty vnímaš ako svoju prednosť, respektíve ako slabinu? Tak prednosť asi podľa môjho trénera, taká dominanta sú moje ruky a možno ako slabinu by som považoval ramena, možno brucho. To by som sa snažil vylepšiť, ale pokusil by som sa nabrať komplexne na celú postavu. Čo si zbytočne skromný, tvojou prednosťou je symetria. Symetria tá určite bola najlepšia na pódiu. Ďalšou veľkou prednosťou je spôsob prezentácie. Ďalšou prednosťou tvojou je extrémna tvrdosť, hustota. Tie nohy boli luxusné, tým nohám nemám čo dodať. Páčil si sa mi v predných, zadných, bočných pózach, to znamená, že tých predností máš ďaleko, ďaleko viac. Máš 19 rokov, skús mi prosím ťa povedať, koľko si vážil napríklad v objemovej príprave. Kvôli tomu, že klasický kulturista musí sa umestiť do nejakého váhového limitu a mňa by aktuálne zaujímalo, koľko si musel ty zhodiť, aby si sa do toho limitu umestil. Táto príprava už nebola taká ako predtým. Snažil som sa byť viac kvalitný, takže som jedol tak kvalitnejšie a moja váha sa pohybovala na rozhraní 84-85 kg, takže keď som navážil cca 73 kg, tak nebolo to zas tak veľa. Po minulé roky to bolo, keď som išiel z objemu do rysovačky, tak tých 20 kg. Rozumiem. Aké to je aktuálne váhové maximum, ktoré môžeš mať na súťaži? Nameral som 175, aj keď neviem, či to urobili vlasy, možno, že áno. Mám tak 173-4 v Hnušti a vlastne aj na Mozolani Classic som nameral 173. Čiže keď mám 175, čiže môžem mať 77 kg a teraz som navážil 73 kg. Zapísali ti túto výšku do tej modrej knižky, ktorú musíte mať ako reprezentanti na majstrovstvách Európy? Zrejme áno, nepozeral som to, ale asi áno. Super, to znamená, že vlastne nasledujúcich 3, 4, možno 5 rokov môžeš vážiť toľko, koľko si povedal. Je tam nejaký hmotnostný limit alebo hmotnostná rezerva, či môže sa ďalej zlepšovať. Čo sa týka budúcnosti, prítomnosť jasná, máš titul majstra Európy. Čo si si naplánoval, alebo čo ste si naplánovali spoločne s Ľubom Hečkom, s tvojim osobným trénerom? Keďže som ešte nemal čas nejako komunikovať s trénerom. Ale volal ti a gratuloval, že? Nie, nie, nevolal. Ale vie o tom, že si vyhral. Áno, poslal som mu SMS-ku. Tak myslím si, že keď prídem zajtra do Bratislavy, určite ho mu hneď zavolám. Nech viem, aké má vlastne dojmy, pocity a možno, že by som sa pokúsil pripravovať aj na svet teraz, čo bude v októbri a všetko záleží ešte podľa financií a ako sa budem cítiť. Chuť je tam a uvidím, ako sa vyvinú okolnosti. Po Norovi Zajacovi si ďalší junior, ktorý dosiahol výrazný úspech na medzinárodnej scéne.
Ako náročné je pripravovať sa na majstrovstvá Európy v tvojom prípade? Ty si spomenul, že všetko záleží od financií. Čím sa zaoberáš? Študuješ, pracuješ, máš sponzora? Už pracujem. Pracujem ako horizontkár. Je to vlastne práca so strojmi, je to strojárstvo. Táto ako práca dá sa pritom nejako, nepoviem, že pohodlne, ale dá sa pritom cvičiť a keby sa niekto nájde, alebo keby mám lepšie finančné možnosti, tak určite si myslím, že by príprava na svet bola možná. Poznám chlapcov, ktorí vlastne čo zarobia, to dajú do prípravy. Ty, dúfam, nie si rovnaký typ a šporíš si. Ja som neni rovnaký typ. Moja celá výplata tam ide a ešte ide aj pomoc od brata, sestry a rodiny celkovo. Čiže za toto im musím veľmi poďakovať, lebo bez nich by som to nezvládol, určite nie. Jasne, rozumiem. Čo sa týka prípravy, budeme ešte rozprávať, nie teraz, ale my ťa prídeme navštíviť s našou kamerou. Určite o tebe napíšeme nejaký rozsiahlejší materiál u nás na webe, kvôli tomu, že o kom inom by sme mali písať ako o majstrovi Európy a ty si majster Európy. Zaujímalo by ma však, akým spôsobom si sa dostal k Ľubovi Hečkovi. Ja Ľuba osobne hodnotím a vnímam ako najväčšieho odborníka na juniorskú kulturistiku. V podstate on tým juniorom sa pravidelne venuje, stretáva sa s nimi. Vlastne najviac juniorov a juniorových súťaží na majstrovstvách Slovenska práve z jeho oddielu. Ako ty si sa dostal k Ľubovi Hečkovi, respektíve, čo by si poradil tým, ktorí sa k Ľubovi Hečkovi chcú dostať? Tak toto je taká zaujímavá cesta, lebo ja som bol na súťaži silového 5 boja stredných škôl, kde bol ako rozhodca Ľuboš Maliňák, ktorý si ma všimol. Ja som sa s ním dal do reči, hovoril som mu, že som bol na súťaži, ale že potreboval by som pravú pomoc niekoho, kto sa tomu rozumie. A on mi povedal, že pozná Ľubomíra Hečka, že je to výborný tréner, trénuje taktiež aj jeho. Ľuboš Maliňák, majster sveta, samozrejme, že je dobrý to tréner. A vlastne dal som sa do kontaktu s Ľubomírom Hečkom, stretli sme sa vlastne v Bojniciach a potom som už začal za ním prichádzať do Liptovského Mikuláša, kde sme konzultovali celú moju prípravu objemovú alebo objemovú tvarovaciu, rysovačku, všetko. Mama od 16 rokov, čiže za to, ako vyzerám, že som komplexný, ako ste vypovedal, tak to asi za to vďačím jemu a myslím si, že má taký správny smer k tým juniorom. Viem ešte dohovoriť, poradiť a není to len čisto o tom, že povie tréning alebo stravu, ale venuje sa im viac. Jasne, rozumiem. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prstne, nech sa darí. Ja iba pripomeniem, pred kamerou sme mali aktuálneho juniorského majstra Európy v kategórii klasická kulturistika Erika Halašku. No a dodám, nehovoril pre Islabs a pre náš portál posledný krát. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem aj ja.